Tak dobrý deň. Zdravím vás, ja som Katarína Klincová. Teda ďakujem za túto, vlastne, že to môže byť medzinárodná konferencia, toto sympózium. A som rada, že sa smejete, lebo ja sa strašne teším tomu československému spojeniu, že môžeme tu dokazovať, že ako vieme byť krásne spojení, aj keď nie vždy to tak na iných frontoch vyzerá, ale teším sa, že tu môžem zastupovať Slovensko. Ja mám teda viacero pracovisk, kde pôsobím. A dneska ma tu vysiela Liga proti rakovine, ktorá je teda nezisková organizácia, ktorá funguje vďaka podpore našich spoluobčanov a môžeme robiť psychosociálne projekty, ktoré sú bezplatné pre pacientov. To je vlastne taká naša spriaznenosť s Améliou, že aj vás sledujeme, aj sa inšpirujeme. Takže toľko trošku ku mne. A budem teda hovoriť na tému onkologický pacient ako kolega. Začnem najskôr trošku z perspektívy onkologických pacientov najskôr. Našla som si nejaké štatistiky, to len veľmi stručne, že z tých ľudí, ktorí sú diagnostikovaní, tak ukázala teda najnovšia štatistika, ktorú sa mi podarilo nájsť, že 36% je v produktívnom veku. A zhruba okolo 60% sa vlastne po diagnoze aj vracia do práce. Trošku som tam rozpísala, že čo hovoria štatistiky, že zhruba kedy vidíte, že tie rozptýly sú tam niekde celkom šialené, ale nejako tak toto vyzerá. Ale nebudem sa pri tom zastavovať, ako som hovorila, že najskôr z pohľadu pacienta, že vlastne stojí pred dilemou vrátim sa, nevrátim sa. A vybrala som také úryvky, nejaké samozrejme parafrázy z mojich kazuistik, z mojej práce s onkologickými pacientmi, samozrejme so zmenenými menami, klasika. Tak napríklad teda, akože Katarína hovorí, že už sa nevráti do práce. Proste sa mi deje to, že na mňa príde strašná únava, hneď potrebujem spať. No ako mám v takomto stave robiť? Nevrátim sa. Mala 3 roky po diagnostikovaní. Iná, nazvime ju Jana, tak tá mi zase rozprávala o tom, že aj by som sa možno vrátila, ale už nechcem robiť tú vedúcu pozíciu, že naučila som sa počas toho, čo teraz zažívam, že podstatné sú iné veci, že proste bolo to na mňa veľa. Už viem, čo je dôležité, chcem v kľude pracovať a sústrediť sa na iné hodnoty. No a teraz tu máme akože Slávku, 2 mesiace po diagnostikovaní, mladá dáma, 34-ročná. A teda sprevádzala som ju úplne od začiatku, odkedy bola diagnostikovaná. A tá mi hovorí teda 2 mesiace po tom, čo jej bola stanovená diagnóza, no už som aj rozmýšľala, že by som sa vrátila do práce, lebo doma nad tým iba stále rozmýšľam. Myslím si, že by som mohla prísť na iné myšlienky, mám aj dobrého šéfa, pochopí to. A mnou prebehol, že áno, tak toto, no neviem, že videla som ten jej proces, ako sa ešte s tým len vyrovnávala, hej, že kopec stresov okolo toho, že jej vstúpi tá diagnoza do života. A teraz ja som si tak vo vnútri povedala, že no neviem, či by som to tak spiechala u nej. Čo vlastne tá práca znamená? Tá práca pre onkologického pacienta je návratom do normality. Vlastne akoby nezužuje sa zase ten priestor len na to, že som pacient a každý sa len zaujíma o moje telesné hodnoty, ale vlastne sa vraciam do toho, čo bolo pre mňa normálne, to, čo nejako reprezentuje tú pôvodnú štruktúru života, je to nejaká moja identita, realizujem sa v tom, som súčasťou nejakej komunity. K tomu zase z kazuistiky mám takú Silviu, ktorá teda opäť prišla ku mne úplne hneď na začiatku, keď bola diagnostikovaná. A vlastne už na druhé stretnutie prišla ako úplne iný človek. Už nemala vlasy, mala parochňu, bolo to také veľmi rýchle, intenzívne. Bola v chemoterapii, veď bola mesiac po diagnostikovaní, keď prebehol tento náš rozhovor. A ona mi hovorí, že no rozmýšľam už, že by som sa teda potom čím skôr vrátila do práce a to tiež bolo pre mňa, že ešte je len v chemoterapii a rozpráva mi, že no, že ja som sa v tom realizovala, že chápete, že ja to už zase teraz prerozprávam. Chápete, že ja som v tom videla zmysel, že tá moja práca mala naozaj dopad na dianie na Slovensku.
A potom súbežne s tým hovorí, že a potom si hovorím, že a vlastne čo bude ďalej, veď ja neviem. To je vlastne taká ilustrácia trochu toho, že čo tam prebieha, hej, ten taký vnútorný konflikt, že tá moja identita tak zásadná, mám v tej práci naozaj nejaký veľký vplyv a súbežne s tým, že vlastne vôbec neviem, čo bude. Toto si myslím, že pritom sa netreba úplne pristavovať, že aké tie psychofyzické ťažkosti sa môžu vyskytovať, ale často teda pacientov sprevádzam pri tom úbytku kognitívnych funkcií. To je také aj bolestivé, mám taký veľký súcit s tými, ktorí napríklad, že robia v nejakej banke alebo tak a teraz vracajú sa do práce a už vymýšľajú tie stratégie, že ako sa budem môcť sústrediť, kde všade si tie papieriky dám, čo všetko vlastne zabudnem, hej, že to by som musela mať úplne všetko oblepené len papierikmi, aby som to nezabudla. Že áno, ten návrat do práce je iný a náročný. A okrem tých psychofyzických majú aj pracovné ťažkosti. Často býva problém s podporou zamestnávateľa, to som sa tiež stretla s jednou pacientkou, kde jej zamestnávateľ hľadal všetky možnosti, ako by sa už nemusela vrátiť do práce, lebo pre ňoho nebude prínosom, tak keďže musel zo zákona, tak jej vymyslel nejakú náhradnú pozíciu, ale to bol vlastne úplný výsmech. A nie vždy sa dostanú k primeraným pracovným úpravám. Samostatne zárobkovo činní to ťažko znášajú. A čo som sa tiež dozvedela, asi to dáva aj logiku, že ten návrat do práce je náročnejší u menších zamestnávateľov, lebo nemajú takú širšiu podporu, že si zavolajú externú firmu, aby im pomohla s tým, alebo nejaké HR oddelenie a podobne. Ešte štatistiky a potom už pôjdem na blízkych, na kolegov. Tak toto vlastne vyzerá, ukazujú štatistiky, ktoré sa mi podarilo nájsť, že len 54 cca pacientov, to bol ešte rok 2016, pracuje na plný úväzok, čiže väčšinou sú to rôzne skrátené úväzky, už to nie je ako predtým. Majú o 40% vyššiu pravdepodobnosť nezamestnanosti, 50% straty zamestnania. A ukazuje sa, že cca jedna štúdia ukázala, že 13% preživších sa do 4 rokov stiahlo z práce. Takže to je taká ilustrácia toho, že aký ten proces môže byť náročný a čo všeličo prináša, ale blízci také nemoc prožívajú, preto sme tu. A preto sa pozrieme na to trošku z perspektívy kolegov. To pracovisko je taký sociálny ekosystém, že vlastne s tými našimi kolegami sme niekedy viac ako vlastne s našimi partnermi, s našimi blízkymi. Prežili sme si kadečo, hej, že rôzne krízové situácie, stresové, aj pekné. Môže nás spájať nenávisť k šéfovi, čokoľvek. Pokeci v kuchynke a podobne. Čiže vlastne si predstavíme teraz tento živý ekosystém vzťahov, do ktorého teraz si predstavíme, že vstúpi ochorenie, rakovina. Dôjde k narušeniu normálnosti, hej, zrazu je to úplne iné. A dala som, že môže nastať zmena, ale zvýraznila som, že odkrytie vzťahov. Lebo skôr sa mi zdá, že tá krízová situácia skôr odkryje charakter tých vzťahov a pripojila som k tomu výpoveď Petra, ktorý u mňa sedel a mi tak hovorí, že fakt až teraz som zistil, kto sú skutoční priatelia, že to by som proste neveril, že tam, kde by som čakal, že ma podporia, tak úplne vôbec, akože ignorácia. A potom proste jeden kolega, že tak ten ma fakt šokoval, že ako mi bol podporou. Čiže je to zaujímavé to sledovať, že čo to robí. A čo sa môže diať v tých kolegoch, hej? Že predstavíme si teda situáciu, že máme tento náš pracovný ekosystém a teraz jeden kolega ochorie, tak samozrejme ten šok, to sme tu často počuli dneska na viacerých prednáškach. A teraz, aké otázky im bežia hlavou? To sa opieram teda o nejaké svoje skúsenosti, ale pozrela som aj nejaké štúdie. Táto z roku 2019 tak pekne robila taký kvalitatívny výskum, kde ukazovala tie rôzne možnosti, čo sa deje, teda s kolegami. A teraz, hej, že čo tam v nich prebieha, že tak teraz už má sa vrátiť do práce. Ako bude vyzerať? Aké to vlastne celé bude? Bude to vôbec zvládať? A teraz, čo to bude vlastne pre mňa znamenať? Pridelia mne nejaké úlohy, budem mať viac roboty, ohodnotí ma za to niekto?
Hej, okrem tohoto, tam môže prebiehať teda samozrejme nejaká úzkosť, bezmocnosť, neistota, strach. A to môže byť len z toho, že nedostatok vedomosti o chorobe. Že samozrejme to, až keď to dotiahnem do extrému, čo už asi vás ani neprekvapí, určite ste sa s tým stretli, že dokonca ľudia ešte ani dnes v tejto dobe nevedia, že rakovina není nakazlivá, že oni si môžu kľudne myslieť to, že niekto si kichne a na nich dopadne nejaká rakovinová bunka. A takisto sa môžu bať nevhodnej reakcie. Ako svojej, hej, že ako budem vlastne reagovať, čo mám hovoriť, nepoviem nejakú blbosť. Alebo že to budú tabuizovať proste z tej úzkosti. Že sa proste vyhnú. Prípadne, zase môže tam byť samozrejme úplne opačná reakcia, empatia, súcit, snaha pomôcť, ktorá zase môže dosiahnuť ten extrém, že to bude až moc. S týmto sa najčastejšie stretávam, keď sa rozprávam s pacientmi, ktorí sa vrátili do práce, že ľudia, alebo nielen sa vrátili do práce, lebo táto Katarína sa nevrátila do práce, ale bolo pre ňu dôležité, ako ju vnímajú kolegovia. A tá teda sa stretávala s tým, že vlastne nikto sa jej nespýtal, ako sa má. Bola z toho sklamaná, že sa nikto neozval. A potom zase napríklad, keď niekedy idem aj na lôžku, tak to si pamätám proste jednu pacientku, ktorá mi hovoria, ja mám takú podporu u kolegov, oni mi stále tu volajú, ma rozveselia, prídu ku mne. Hej, že to bol zase taký pekný príklad toho, ako tí kolegovia stáli pri nej. Zase som vytiahla nejaké úryvky rozhovorov, o ktorých som sa dopočula. Hej, napríklad, že no tak hovorí mi kolegyňa, že ako dobre vyzeráš, ako keby si ani nebola chorá. Ona, no tak áno, super, jak mám vyzerať, aby som vyzerala, teda, že som chora, by boli ostatní spokojní. Alebo teda jedna takisto pacientka, ktorú fakt obťažovalo, že jej ľudia stále radili, čo má robiť. Lebo potom mala taký pocit, že neurobila som dosť a tak ďalej. Tak ona, že viete, čo som urobila? Keď mi tá kolegyňa zase napísala, že a pozri, tu sú takéto šťavy, to si daj. A ona, že tak ja som jej napísala, dobre, napíš mi presné dávkovanie, napíš mi kontraindikácie s paklitaxelom, napíš mi, aký má byť rozostup, či mám znížiť nejakú dávku. A ona mi píše, že čo, no neviem. Tak bola taká spokojná, že ako ju odpálila. Čo môže byť kamene úrazu? Teda ako som spomenula, že tí kolegovia to myslia po väčšine fakt dobre, akože naozaj je to spôsob, ako oni narábajú so svojou bezmocnosťou, chcú tu byť, ale niekedy to môže akoby viesť do takého extrému. Ja to teda dosť podávam tu z pohľadu aj tých pacientov, lebo oni sú tí prevažne, ktorí sú so mnou a rozprávajú sa o tom so mnou. Čiže sa stretávajú s tým, že niekto sa ich stále len vypytuje, že a kedy máš vyšetrenia, kedy máš kontrolu a ako keby nič iné neexistovalo. Alebo teda tie nevhodné poznámky, keď to myslia dobre, alebo nevyžiadané rady a už si mala rešiu, by to pomáha. Alebo teda napätie, hej, toto môže byť častá situácia v kolektíve, to som takisto, a počula som to aj takisto od pacientov, to aj si vybavujem konkrétne jednu pacientku, ktorá taká zronená mi rozprávala o tom, že proste v tej mojej práci oni ma už neznášajú, ako keby ja som si to vymýšľala, že oni akoby nechápali, že koľko ja musím chodiť k tým lekárom. Čiže to môže byť naozaj to, že teda ten človek už nevládze toľko robiť, potom to dopadá na ten tím, môžu cítiť krivdu, že aké veľké výhody zrazu ten šéf dokáže dať niekomu. Asi je to také normálne, ľudské. A toto vyhnutie sa, hej, to tiež bolo zaujímavé, keď mi to tá moja mladá pacientka hovorila, teda nastúpila do tej práce, aj keď bola krátko po tej diagnoze. A mi hovorila teda, že prišla som do kuchynky, stretla som kolegu a s ním sme sa vždy tak zakecali a srandovali sme a zrazu on tam normálne prišiel, pozdravil ma a hneď odišiel, ani si nespravil kávu. Čo by mohlo teda tých kolegov podporiť, aby sa toto nedialo? Je to samozrejme, neexistuje na to paušálna rada, ale je určitá miera, ako sa to dá robiť. A to sú napríklad tie informácie od pacienta. To je úplne na každom tom samotnom pacientovi, že čo sa rozhodne on zdieľať. A vlastne, a to je aj pre nás, ktorí sprevádzame tých onkologických pacientov, s čím im môžeme pomôcť, hej? Že môžu si premyslieť, že čo teda vôbec chcete o tej chorobe povedať. Je to vôbec bezpečné o nej povedať v práci?
Potom chcete povedať o tom, ako to bude ovplyvňovať váš výkon, aby to vedeli vaši kolegovia, váš šéf. A prípadne chcete si sformulovať, že čo vlastne očakávate od tých kolegov. Chcete, aby sa s vami rozprávali o blbostiach, akože ja neviem, aké je počasie, alebo čo ste zasadili na záhradke, alebo chcete, aby sa zaujímali teda fakt o tú chorobu, alebo hej, že to je vlastne to, čo môžeme už aj my pomáhať tým onkologickým pacientom, keď sa vracajú do práce, si sami so sebou sformulovať. Hej, lebo tu som zase dala nejaké výpovede dole, že s čím sa tiež stretávam obojstranne, že kolegovia, ja sa väčšinou tak cítia, že mne to príde trápnemu hovoriť o tom, že ja neviem, moja dcera má 5 a prepadá, keď on má rakovinu. A zase naopak, že niekedy tí pacienti pociťujú, že proste to sú také blbosti, mne sa už o tom nechce rozprávať, už v živote riešim iné veci. A naopak zase, hej, samozrejme. A takisto niekedy tí kolegovia potrebujú aj takú podporu, alebo možno také pochopenie od toho samotného pacienta, že fakt, že to ochorenie na pracovisku sa týka všetkých, že síce každého iným spôsobom, ale proste je to, že prichádza nejaká diagnóza do toho ekosystému a niečo to s ním robí. A každý s tým musí nejakým spôsobom narábať a narába najlepšie, ako vie. A naozaj proste aj títo ľudia majú proste svoju úzkosť. Hej, môžu sa bať aj, že oni ochorejú, že však tá kolegyňa je rovnako stará ako ja. A čo keď teraz aj ja to už mám? Alebo čokoľvek. Hej, majú pracovný stres, sú preťažení tými výpadkami. A robia najlepšie, čo vedia častokrát. Fakt, že aj tie zlé poznámky, ktoré dobre padnú, bývajú najčastejšie v dobrom úmysle. Takisto tí kolegovia potrebujú podporu vedenia, aby bola tá komunikácia otvorená, aby bol nejaký plán, ako sa budú manažovať tie výpadky, ako sa upravia povinnosti, či bude ocenené, že niekto preberá kompetencie a aby dostali možnosť vyjadriť obavy, neistoty a napätia. To vychádza z takého predpokladu, že po väčšine je ideálne, keď ten pacient môže o tom ochorení povedať, že tam nie je tabu a potom sa s tým úplne inak narába. Myslím si, že ten kolega takisto potrebuje takú sebastarostlivosť, sám sebe si dať, že je to normálne, že aj ja z toho mám nejaké emócie, že mám úzkosť, že mám nejakú bezmocnosť. Proste je to normálne, že síce ten druhý je chorý a má to fakt ťažké, ale aj ja nejakým spôsobom to prežívam a je to OK a je to v poriadku. A je v poriadku, keď si sledujem hranice, že napríklad stále musím za niekoho ťahať a jednoducho v istom bode už nevládzem, tak si poviem. Toto sú také rady skôr smerom k pacientom a môže to byť teda, nám to môže slúžiť, ako že si zadefinujeme, že v čom môžeme pomôcť teda tým pacientom, že aké očakávania má od tých kolegov, či teda chce tú tému tabuizovať, alebo čokoľvek, aké otázky preferuje, že či chce, aby sa ho spýtali, ako sa máš, alebo... A takisto treba, pokiaľ sa tomu kolegovi niečo objavuje, tak pýtať sa, komunikovať o tom otvorene. Na to môže slúžiť. Hej, môže sa opýtať aj samotného pacienta, že počuj, ja neviem, že čo je pre teba lepšie, keď hovoríme o tom, alebo radšej nie, aby sa z toho nerobilo tabu tam, kde nemusí. Ešte perspektíva nadriadených. Tí majú kľúčovú úlohu v tomto návrate na pracovisku. Ale pozrime sa na to, že čo tí chudáci nadriadení musia prežívať, akože ja s nimi fakt súcitím, lebo oni tak balansujú medzi tým všetkým, že teraz vlastne vedia o tom, niekedy to povie onkologický pacient iba nadriadenému a nepovie to kolegom. Potom z toho by vyplývali napríklad etické dilemy, hej, že potrebuje on mu dať nejakú úľavu, ale teraz sa mu chodia sťažovať proste tí ostatní, že a čo teraz, proste prečo hentá, neviem čo, nemusí a neviem. A on proste v tom potrebuje hľadať nejaký spôsob, hej, že potrebuje tam rešpektovať diskrétnosť toho pacienta, potrebuje hľadať zase nejaký balans. A samozrejme má tam tiež nejaký stres aj pracovný, že myslí na to, že proste potrebuje dosiahnuť nejaké úlohy a toto sa mu tam deje. A ešte aj nejakú vlastnú úzkosť. Toto si tiež myslím, že... lebo dá sa k tomu postaviť, hej, tak, že sa to dá komunikovať implicitne, to znamená, áno, všetci vieme, že je chorý, nepotrebujeme to tu hovoriť, ale čím viac sa niečo tabuizuje a nekomunikuje, tým väčšiu úzkosť to vyvoláva a zbytočné konflikty. S tým stále pripomínam, že nehovorím, že toto je riešenie, že každý paušálne to má povedať, ale uľahčuje to situáciu, ukazuje sa to naozaj.
A je dobré, keď ten nadriadený má taký aktívny postoj, že vlastne ako efektívne sa ukazuje, že ten návrat do práce je lepší, keď napríklad to pracovisko ostáva v kontakte s tým onkologickým pacientom. No, taký protipríklad zase je jednej mojej pacientky, ktorá proste mi zronená hovorila o tom, že no a moja nadriadená proste, ona sama napísala, že sa ma opýtala, že aká je moja prognóza. Tak to už je, ako keby sa ma rovno opýtala, že a kedy teda zomrieš? Čiže nevždy je to citlivé, naozaj. Ale dá sa, aby to bolo citlivé. A proste zobrať to ochorenie na pracovisku ako pracovnú úlohu. Proste toto sa nám tu stalo, čelíme nejakej situácii spoločne a môžeme napríklad, hej, že niekto vypadne, tak poďme si rozdeliť nejakým spôsobom úlohy, že berme to ako, že je to naša spoločná vec. Ako to sa ukazuje ako taká efektívna stratégia. Opieram sa pri tom trošku aj o túto fajn štúdiu, ktorá sa tak dobre čítala, boli tam dobré príklady, ako rôzne na rôznych pracoviskách sa s tým narábalo. Čo ešte môže pomáhať nadriadeným je, pokiaľ majú aj oni dostatok informácií. Hej, vedia, s čím narábajú, rozumejú tomu, že o čom je to ochorenie, aký to má dopad na tú pracovnú činnosť, prípadne aj o nejakých legislatívnych rámcoch. Toto som si len tak vygooglila, pracovne lekárske služby, ale akože aj toto som si vygooglila, ale ja neviem, či to reálne existuje, toto je prax. Malo by to existovať, ale neviem. Prax je, že pacient ide na lekárskú prehliadku, kde sa posúdi, či je schopný vykonávať tú prácu, mali by mu byť odporúčené úpravy prostredia, ale toto je takisto prax. Zatajovanie zmeny zdravotného stavu, pretože ľudia sa boja, že prídu o tú prácu. Avšak, podľa tohto zákona údajne, by o tú prácu nemali prísť a ak by ich aj chcel zamestnávateľ prepustiť, tak je potrebný súhlas z úradu práce, to hovorím teda slovenskú prax, českú neviem, to viete vy. A teda v prípade nemožnosti vykonávať tú pozíciu mala by byť nájdená alternatívna. No čo som vám hovorila, tú jednu kazuistiku, že jej dali takú alternatívnu pozíciu, že dovidenia. Ešte samozrejme môže sa stať, že aj nadriadený by sa mohol stať onkologickým pacientom. Tam je odlišnosť od toho, keď je to kolega. To, že to odhalenie je ešte zraniteľnejšie, pretože on je ten silný, čo to tam má celé zvládnuť a teraz môže dojsť k nejakej strate autority, rešpektu, je oslabený, hej, že, alebo obáva sa ochranného správania kolegov a teraz bude pokračovať v tom vedení. Aký to bude mať dopad vlastne na podriadených? A už idem k záveru. Som to celkom dobre stihla. K záveru, že čo vlastne si myslím, že môže byť pre nás fajn podľa toho rôzne, že kto sme asi tu, že sme tu psychológovia pomáhajúce profesie, tak v ústretí pacientom je fajn, keď preskúmame ten význam práce v kontexte ich života. Presne ako som vám hovorila, že pri tej jednej mladej pacientke som úplne tak vo vnútri hneď si hovorila, že bože, nemôže ísť hneď do práce, však to ten stres nezvládne, ale okej, toto mnou prebehlo, vrátim sa zase o krok naspäť a som tu pre ňu a počúvam ju, že čo by ona potrebovala, nemusím mať na to rovnaký názor. A hej, že čiže snažíme sa tomu porozumieť do hĺbky, že neponáhľame sa a môžeme s ním preskúmať, že či je bezpečné, keď bude to ochorenie zdieľať, hej, že nech nám to preskúma ten človek, že, alebo pomôže to spolu s nami preskúmať, že či to vôbec bude vhodné, či to zvládne to pracovisko a tie vzťahy. A potom spoločne môžeme hľadať stratégie, ako o tom komunikovať. Tak ako som hovorila, oprime sa o to, čo chcete presne povedať, premyslieť si to, aby už do toho rozhovoru išli pripravení. Čo sa týka kolegov, tak tým môžeme pomôcť v tom, že môžeme sa napríklad zaujímať o to, že veď my môžeme robiť vzdelávania pre pracoviska, ako otvorene a citlivo komunikovať, ako robiť sebastarostlivosť tých kolegov, ako si stanoviť hranice, byť otvorený. Potom sú tu aj nejakí lekári, zdravotníci, alebo možno si to pozrú. Tam je takisto potrebné rešpektovať tú dilemu pacienta, že čo vlastne pre neho tá práca znamená. Hej, neponáhľame sa s tým, že hneď povie, nie, to je skoro, nechoďte ešte do práce. No nevieme to my posúdiť. Hej, že je dobre, keď aj zdravotníci poznajú základné práva pacienta, že nemôže prísť o to miesto, keď je chorý. Môže odporučiť nejakú pomoc, napríklad pacientské organizácie. Ja som vám doniesla aj také brožúrky naše Liga proti rakovine,
robíme napríklad aj my sociálno-právne poradenstvo, že toto sú otázky, čo ja vždy smerujem na našich sociálno-právnych poradcov. Keď sa chcete vrátiť do práce, oni presne poznajú tie ťahy, tie spôsoby, ako aby ste boli chránení. No a posledné pre tých, ktorí majú onkologickú diagnózu, tak máte právo prežívať čo najkvalitnejší život a podľa vašich preferencií. Čiže či sa rozhodnete pracovať, alebo už budete oddychovať, to je úplne na vás. Keby ste sa rozhodli pracovať, tak vaše práva chráni zákon. A keby čokoľvek, tak vždy máte možnosti podpory a pomoci, či už psychologickú, alebo sociálnu, právnu, pracovnú. A naozaj to okolie to niekedy znášať ťažšie ako vy. A to už asi aj viete. Ale teda aj blízky potrebujú niekedy tú empatiu, pretože to ochorenie zasahuje celý systém. Ale nie ste v tom sami. Aj preto sa tu stretávame, aby aj vám bolo čo najlepšie. Chceme vám byť oporou, takže nejako to spoločne zvládnete aj s nami. Ďakujem.